Som rád, že sme sa stretli, taká dobrá partia pri tejto realizácii, pretože nie je to len o tom doniesť dobrý nápad, je to aj o tom akože priniesť tú najlepšiu exekúciu, ktorú potrebujeme ponúknuť klientovi a ja si myslím, že sa nám to určite podarí. Štáb bol super, musím povedať, aj režisér, aj asistent. Svetla, kamera, režisér a takisto ten pivný majster, to bolo geniálne. Mne sa to veľmi páčilo, bolo to moje také prvé veľké natáčanie. A to bol môj sen a ten sa mi splnil a za toho Corgonu ďakujem. Pivko s kamarátmi, to je také univerzálne uvoľnenie, to väčšinou príde po nejakom ťažkom dni. Či už po futbale, alebo po nejakej cyklistike. Dať si dobré pivo je super. Život človeka je v znamení vzostupov a pádov. A dnes sme si užili na tie pády. Dnes sme točili iba to, ako sa všetci hádžeme o zem. A keď sa kolega napichol na bránku, tak to myslím, že všetci chlapi v tej telocvični urobili au. Vitajte na pravidelnej pozápasovej tlačovke a už prichádza hrdina zápasu so svojím nenapodobiteľným ťahom na bránku. Opäť sa stretli odveky rivali, góly padali, jedna radosť a mužstva si skutočne nič nedarovali. Pravý útočník bol úplne nalý a niektoré situácie budú mať ešte dohru. A pretože porazení prehrali, tak si to vypívaš doma. Corgon patrí do tímu.